Projekt Markíza vo vašom kraji bol síce podľa titulu o našom kraji, no namiesto chudobného a roľníckeho Zamaguria sme videli na televíznych obrazovkách kráľovské mesto Starú Ľubovňu a dozvedeli sme sa dokonca, že jedinými mestami v Zamaguri sú Stará Ľubovňa a Kežmarok. Reportáž zároveň tvrdí, že v Zamaguri niet priemyslu. Skapal pes a ľudí tu živí prevažne výroba alkoholu. O Zastrove a Spišskej Starej Si ani len zmienka. To, čo skapalo, nebol zrejme zamagurský pes, ale internetové pripojenie v Záhorskej Bystrici. Nepotrebujete veľa googliť na to, aby ste zistili, že srdcom Zamaguria je práve jediné mesto tohto regiónu, Spišská Stará Ves. Hranica regiónov môže byť niekedy pohyblivá, no že by tá Zamagurská došla až do Kežmarku, to je skutočne na dlhú debatu. Ako pomôcku pre ďalšie reportáže o Zamagurí uvádzame 18 obcí, o ktorých zamagurskom pôvode nie je potrebné pochybovať.